Volám sa Martin Chren, som reprezentant Slovenska v dráhovej cyklistike, taktiež účastník majstrovstiev sveta. Na to, aby som sa kvalifikoval aj budúci rok na majstrovstvá sveta a mohol tak reprezentovať Slovensko, potrebujem získať dôležité kvalifikačné body na medzinárodných pretekoch. Je to veľmi fyzicky a psychicky náročné a taktiež finančne, preto som sa rozhodol zapojiť sa do tohto projektu a nahrať toto video. On board here with Brian Gomez. Right, you're looking at from Slovakia is Martin Chren. Let me be your push it, push it, push it, ayy.